Oliver, keď na budúce budeš si nahrať svoj hlas, tak porozmýšľaj, čo chceš vlastne povedať, aby som to vedel pochopiť, a rozprávaj trochu pomalšie a premýšľaj nad tým, čo chceš, aby som ja zachytil myšlienku, aby som zachytil to, aby som vnímal, aby som rozpoznal, čo tvoja myšlienka obsahuje a čo mi chceš povedať. Ty zhrnieš do pár, ani nie jednej minúty, otvoríš všelijaké témy, začneš hovoriť o všeličom a pritom nepovieš vôbec nič. A lepšie by bolo, keby si takto so mnou komunikoval, že budeš aj na obraze, aby som ja videl aj tvoje gesta, tvoje gestikulovanie, tvoju mimiku, aby moje chápanie videlo aj za ten, pomyselný obraz, aby som ja vedel hneď rozlíšiť, čo je na tom pravdy, čo je na tom úprimného a čo je na tom pokrytecké. Ak niečo robí z povinnosti, tak to urob skrátka, bez toho, že by si k tomu dal nejakú okázalosť, posun to do tej roviny, že to jednoducho vložíš do jednej vety, alebo prípadne povieš oveľa úprimnejšie, vieš čo, človeče, čo by som ti mal hovoriť, ja ti nemám čo povedať, alebo vôbec nemám záujem o týchto, alebo s tebou o niečom komunikovať. Vieš veľmi dobre, že situácia sa mení, môj vek pribúda, stárnem, dostávam sa do jubilejného veku 70. rokov, 25. novembra. Zdvihni ten svoj zadok, zober si ten svoj počítač, alebo prípadne, čo tu máš, ten tablet, a vymysli si niečo, akým spôsobom mi zagratuluješ, aby si ma ozaj potešil. To bude pre mňa tá najväčšia radosť a najväčšie ocenenie, aj keď možno, že trochu povrchné, lebo naše citové väzby nie sú až také, že by sme na tom veľmi lipli, že musíme spolu o všetkom možnom hovoriť. Tak je to jasné. Na teraz sa s tebou ľúčim. A to som povedal iba tak na okraj. A ešte veľa vecí by som ti vedel povedať, ale to všetko príde s vekom. Keď budeš viac chápať a budeš mať viacej empatie a budeš vidieť život trošku ináč, než z tejto junáckej takej pochabosti. Lúčim sa s tebou. Čau.